Takže čaute, ja som Tomix a dneska si zatvorím dvere najprv. Čaute, ja som Tomix a dneska si otvoríme Ghostface masku. Tá maska bola robená na štýl Gen 1, pretože to je niečo ako výročie 30 rokov, pretože originálny Scream už má 30 rokov. Ja už jednu Ghostface masku tu mám, ale tá je fejková, píše tu Made in China, takže neviem ani, že čo to je. Mne sa to dosť podobá na 5-ku, akože Scream 5-ku, neviem, ale otvárame proste Ghostface 30th Anniversary Mask. Dúfam, že som to povedal dobre. Idem to otvoriť. Au! Ty zmrt. Dúfam, že nezničím tú masku vnúka. Ja to radšej prestriem, že takto. Ja neviem, z čoho robia tie krabice. Ja sa strašne teším na to. Už to tam vidím. To je také pekné! A vonia to jak vanilka. No počkajte, ja si to idem vyskúšať, okej? Ja viem, že to nemalo by sa robiť, keď je to zberateľské, ale ja to budem nosiť ako kostým, takže ja toto musím odstrihnúť. Ja si to musím vyskúšať, takže... Wow, to je úžasné! Vonia to za vanilkou, to je prvá vec. Strašne dobre to drží na tej tvári. Je to pekne vytvarované. A ešte som si ani nedal toto. Takže tu na hore je suchý zips, takže a keď nájdem kde, takže si to pripevním na to. Aj tu dole. How well do you remember the original? Do you remember the beginning? Not really. Ono to keď chytím, úplne iný materiál od tejto masky. Úplne iný. Môžete tieto dve masky aj porovnať, ktorá sa vám viac páči. Ale za mňa je táto krajšia, lebo vyzerá úplne ako proste Ghostface Gen 1 a strašne sa mi to páči. Toto video sa končí, takže čaute. Trošku svietím, ale není to tak vidno. Už to svieti kusok. Tak to je pekné.